Takže vítam tu trenérku Trenčína. A ako hodnotíte tento zápas? Tak my sme si s dievčatami povedali, že budeme vychádzať z obrany, čo sa nám podarilo. Super hral prevažne z väčších stredných vzdialeností. Konečne sa nám chytila aj brankárka, takže tým sme sa odrazili, prechádzali sme do druhej vlny, ktorá nám vychádzala. Aj preto ten náskok sme si udržiavali a v hre sa dostali všetky dievčatá, takže so zápasom som celkom spokojná. Tak vám ďakujem a držím palce. Takže vítam tu dievčatá z Trenčína. Ako sa vám hralo tento zápas? Výborne, dali sme do toho všetko, snažili sme sa čo najviac dať do toho. No, snažili sme sa a myslím si, že ten zápas nám aj celkom vyšiel. Dosť vysoko ste vyhrali, v čom bol ten zlom, že tie dievčatá zo šale ste takto rýchlo porazili? Asi boli dosť unavené a my sme boli oveľa rýchlejšie. No, pretože prvý zápas sa nám nejako nevydaril, tak sme sa teraz snažili do neho dať čo najviac a preto. Super. Aké máte očakávania z ďalších zápasov? Ako sa na ne budete pripravovať? Že to vyhráme a budeme oddychovať. No tak čo najviac, aby sme dosiahli tu na tomto turnaji čo najlepšie miesto. Dobre, ďakujem vám, babi, držím vám palce, nech sa vám darí. Ďakujem.